Takže čaute, ja vás zdravím, moje meno je Simčo a je tu so mnou Joker. Čaute. Dnes budeme hrať na serveri Mineplex a to hru drakov. No a ja týmto zdravím mojich fanúškov, keďže to pôjde na môj kanál a... Čaute. Tak, No poďme dole. tento server... A daj sme party, daj na party. No, musíme dať party. No. Takže to čisto ze svojho pohľadu. No, najde dať party Joker. No to najdem party Joker. Niekto je možno zas... Ne, poď na Ku Dragons, kde si? Čudák. Šletín dole. Nej, vládne som dopadol. No tak poď Ku Drakom. Ultra hardcore, ja nechcem. No tak poď Ku Drakom. Tento... 20, 10, 20. Vpredu. Čo som ich obišiel už 4 krát možno aj. Že ja viem. Nevidíš ma to? Aj tam skáčeš. No tak daj party, môj náš čo? Nejde mi to. Jej, vaký plazet ma zastáva dole. No, poďme server 6, kde je 10 hráčov. Ty? A ja som tam. Sa tam pripájam. Zoberiem pyrotechnika a ten má vlastne emerald a zlaté brnenie. A ten emerald keď hodíte niekam, tak tam tí draci sa zamerajú a budú tam ničiť ten ostrov. Jo. Musíme prečo najlepšie. Nebudú fáť, že sa mi to nebude strekať internetovo, ale to neviem. No sa... No, som tam. Ten emerald dostanem za chvíľku. To povedala, no pustíme sa. A potom by sme mohli aj vidrov dať. To je dávno nehrali. Ja za chvíľku dostanem ten emerald a hodím to niekde, kde je veľa ľudí. A aby tí dráci zabili. Tam na ten stranu sa to hodí. Už ide tak? Aha. Mám na už tu My podkopal. nemôžeme spadnúť do vojdu von z ostrova. Keď spadneme, tak umreme. Už útočia draky. Vystrelajú na mňa. Šup, na ten strom zase. Za chvíľku sa tí draci zamerajú. Kde si? No, ja som v dome. Už ne. Ja som v akom dome. Dom už není. Veľký dom si nehodzil sa, dúfam, že na ten dom. No ja sa toto hodím na strom. Sa neumrem hneď. Simčo, daj ich títo, oni idú sem. Kde si? Že kto som na tom jednom ostrovčeku. Odrezaný od sveta. Čo to dosť podkopávajú. Ježiši. Ne. Ježiš, ne. Ja by som si mohol aj Je to dosť ťažké. Ešte nás toľko žije? Ne. Áno, žije dosť. Au! Hodím to tam, ne. Ježiš, Kriste, ty si chuj! Ty si mi to odjeral priamo pod nohy. Tak ja neviem, že si tam, ja nevidím. Si na druhom ostrovčeku, takže som aj nepriateľ. Tak teraz umrem. Pol srdiečka mám. Ne. Chodte tam. Ty si debil. Ježiš, som si... Jej. Nebudeš to. Nemám ťa rád. Ja nemám double jump, tak... Na jednom bloku tu stojím. No, ježiši Maria. Au. Ne, ja idem k zemi. Si mŕtvy? Aha. Tak sleduj na mňa. Točím. Ale ja umrem tiež, keďže... Máš nehýbaj vyšší. No, nemám kade, či? Aha, nemáš. Nemám kade, už tu som odrezaný. Nemáš pokomať do tie emeraldy. No. Ďalší k vám priskočil, takže ste na rade všetci. Ne, tu ešte traja. Nemám sa kade dostať. Tak sem dole maximálne. Vidíš. Ničia to tu dosť. Ja som si zabudol odtopovať, no. Dáme 30 minútiek, budeme dávať. Dáme 2 hry z každého. Až mám dohylovaný. Ale z každej hry 2.
To neviem, či stihneme, však jeden trvá 10 minúčikov. No tak, uvidíme. Ježiš, ja to nemám kam házať. Poďte čo najďalej. No, je 9 hodín, takže... Dobre. Na moje úvodné video to stačí. Jejda, ne. Aj, ide k zemi. Ne, nejdem. Zvaný Vajvič. Som nezdolný. Koľko nás ešte? Pár? Ešte vás je pár, no. Ešte nás je. Neviem, ten jak tam utrpenie stojí, tento tu. Jak tu stojí, ahoj. Ahoj, ja neviem, koho myslíš. No. Tuto je ten nad vami. Jak to tu preletelo? Ne, ja som mŕtvy. Aha. Aj. Další. Máte už, vidíte, tak to môžete pozerať, keď to mŕtvy. No, To server je ešte pre originálky iba. no. Parzáci to nemôžu hrať. To je dobré. Prezáci to nemôžu hrať, bohužiaľ. Bohužiaľ, aspoň tu nie sú malé deti sami. Aj keď sú, ale... Na nich tu tak. Bum, jak to pekne rozbili. Už sú len dvaja. Na koho sádzaš, kto vyhrá? Ja si myslím, že... TNT. On sú naraz, takže... Keď prejde drak, tak ho bude ja umrel. No. TNT. Nieké meno. Nikola. Tíro, neviem. Oh. Aj. No, Nikola sa vybrala veľa. To bolo skoro. Pod ním je dosť veľa blokov prázdnych, takže pokiaľ nemajú heal, tak... Ne, nadarmo asi behajú, že chcú sa dohýliť. Aj, TNTčko. Čo robí TNTčko? TNT. Aha, Nikola, tak sme obidvaja zle typy. Tak ideme naspäť do lobby. Bože, počkaj, to ťa... No, však čekám. A dajme teraz inú hru. Čo? Ach to nie je také dlhé, dajme inú hru. Jakom sú lobby? Počkaj, idem späť. Poďme do dvojky. Si v dvojke? A idem do dvojky a dáme tých výdrov, dajme raz mi heroji. Jaký výdrov? Však tých výdrov, čo strieľajú po tých skeletónoch, či čo to je, kazeli sa. To som dlho hral. Počkaj, jak to je? No vidí to. Beta Games to není náhodou? Čo? Není to náhodou Beta Games? Jak sa to volá? Ja neviem, ale viem, že sme tam strieľali s výdrov. No a ja viem. Aspoň vám to ukážem, aký to je spal. Kde si? Poď si. Na ťa. Tak poďme zatiaľ... Neviem. Poďme... Snakea poďme si zahrať, dvoch snakeov, to je super. Snake sa neubí som ich. Koľkatka? Trojka. Si? Nenávidím Snakea, tam som vždy prehral. Čiže to je úplne super snake. Nemám žiadne prémiové kúpené. Ani ja načo. Snake je dobrý, ten mi ide niekedy. Ale Snake. uvidíš teraz, keď som to povedal, tak mi to napríklad. Ja som to... What? Jaj. Mapa, vianočná fina, už to mohli... Vianočný stromček, Myplex je troška pozadu. Keď sa to laguje, to sa mi neobí ten Snake. Musím si... Boca mi to internet. Neviem, jak to musím to spočítať FPS-kami. Jaký si? Červený! Ja som umrel. Spartakovec! Aj, hovorím ti, že mňa sa nebude dariť. Horíte, ja som umrel. A kde si? Prečo som v strome? Ja som sa spálnul v strome. A ja? Tak to je dosť blbé. What the fuck? To čo som? Nevadí, tak poďme na nejakú inú hru. To sme skúsili. Idem do lobby. Ešte... Lobby. Počku dáme do popisku. Server 2? Server 2, no. A poďme dať poslednú hru. No. A to bude
Konečne ide o všetko, lebo to je len také úvodné, presím. Super split, poďme. Máme Páčku. koľkotka. Počkaj, že jedno to ešte mám. Server 4? No. Toto prosím čo také za to, keďže on začiatočník, takže on ešte teraz... Nedáš začiatočník v podstate, ale... Čo? Máš troška skúsenosti. Točení. Tak, Možno ma príjmu na Red Play server, z toho by som točil normálne celú sériu, ale to... budeme dúfať o príjmu na Receptlay. Na majiteľovi a na... Alebo Philip Joker. On tam hráva a je to privátny server. Tak, začína to. Tuto je nová mapa, nejaká. Fíha. Ježiš, ja sám skočím do lavy, ja som chuj! Ježiš Kriste! Ježiš, skoro som padol. Ja som chuj! Ja skočím do lavy sám. Jodeko som hodil. Ja som skočil sám do lavy. Fakt? Aha. Ježiši. Ja som sa podkopal. Ďalšieho som slúbil. Kde si Simčo? No. Kamoš, ďalšieho. Simčo. Ma baví. Ďalšieho. Dočo. Ježiši, to je šmejt. No dobré, už som mŕtvy. No tak to ideme na dvojku končiť. Ok, ideme na strom. Jo. Simčo. A kde si? Tu som začal, poďme na strom. Ne, na tom ne, mám NDPL. No tak poďme niekde Tuto mimo. končíme však. Poďme niekde mimo, aby to neutral. Poďme, tuto je dobré miesto. No, takže díky za pozretie. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like. Zanechte like. Ja dám jeho link do popisku, takže aj u mňa si ho, keď tak ho pozriete, dajte mu odber, komentujte mu videá a lajkujte. Čaute. Čau. A ešte u mňa IPčka bude v popise aj všetky informácie, takže díky za pozretie. Čau.